Horná pera. Na depiláciu oblasti nad hornou perou budeme používať studené termoaktívne náplastie Walls. Nerozširujú cievy a preto sú vhodné pre túto oblasť. Pred depiláciou vyčistíme celú oblasť s preddepilačným pudrom Walls. Termoaktívnu náplasť rozstrihneme na pásiky a pred použitím zohriejeme medzi dlaňami a pomaly oddelíme. Aplikujeme na stred hornej pery. Napíname bočné strany, kde je náplasť a strhneme prudkým pohybom smerom hore. Časť náplasti, ktorá bola použitá, zahneme a použijeme ďalej na dokončenie tej istej strany nad hornou perou. Počas strhnutia nesmieme zabudnúť napínať pokožku. Zvyšky vosku môžeme odstrániť vonkajšou stranou náplastie. Ten istý postup opakujeme na druhej strane. Depilovanú zónu vyčistíme s poddepilačným olejom Walls. Olej, ktorý nevsiakol do pokožky, odstránime tampónom alebo iným absorpčným materiálom. Teraz môžeme aplikovať poddepilačný gel Walls s výťažkom hamamelisu. Jeho antiseptické, dezinfekčné a sťahujúce vlastnosti zabraňujú vzniku infekcie na pokožke. Je vynikajúcim doplnkom každej depilácie.